dám do nájmu ovocnú záhradu s rozlohou pol hektára a vinicu v obci Vojnatina, okres Sobrance. V sade sú jablone, čerešne, hrušky a slivky. Na políčku sa dá pestovať zelenina. Okraj pozemku tvorí potok, je tam priestor na opekanie a výstavbu rybníka. Súčasťou je záhradná chatka na náhrade. Po oplotení je možnosť chovať ovce a kozy, vysušené seno sa dá uskladniť v susednej stodole. Ročný prenájom 200 eur. Informácie na čísle 0915 840 192.